Jo, čaute, ja som Gizbus a dneska ideme si zahrať Need for Speed Most Wanted niečo. A pozrite sa, ja mám môj vlastný auto, ale vy viete, že som natočil CSko s mojou mamky notebookou, takže musím natočiť na môj notebook, to je nový a má dobrý grafickú kartu, je Nvidia GeForce 940 MX a Intel je Intel Core i5 Inside, ja neviem, to je 2016 CPU, takže mám 2016 notebook, je to Asus, takže ideme na to. Takže first máme auto, takže ideme to spočítať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hej! O, to je ťažké, to je ťažké. Wow, už ide do rýchlo! Hej, kámo, hej, počúvajte, ja nemôžem ani strihať video, takže musím bez strihať. Jo, ja nechcem dostať copyright, keď dostanem copyright, nebude to nikdy ďalší video. Nie, asi. Ale neviem, či dostanem copyright. Ježiš, Ježiš, tam mám... Oh no! Polícia! Musím utekať. Nechcem som nabúral. Pozrite sa, moje auto už ide rýchlo než policajt. Policajt ide pomaly, ale moje auto ide rýchlo. Wow! Ideme na kolo. Jupe! Let's go! Oh, okay, super. Okay. Dobra, beriem. Accept. Let's go! Jo, ktorý je lepší? To sú tam nejaké autá. Nechcem, aby som zapalil to rýchlo. Ide to kam? Hold on. Ne, sorry guys, som až tak pohodlný, takže... Yes!
masz špinavý auto nebo škrabanie. I don't know.
sú policajty. Yes, kámo, yeah! Dobre. Keď je tam ďalší policajt, ja utekám. Počkaj. Ta cesta je zablokovaná, takže... musím ísť doma. Počkaj, to som ja a tam sa prejde... Tak, ok, nevermind, nepôjdem tam. Keď sa cesta upraví. Ale vieš, čo som sa EA Games nikdy nedokončí hru, ale už dokončil hru. Že to cestu je tak... Nebo unlokuje ty všetky misióny a tak poďme. No, to je lepšie tam. A keď vidíte tam nahore, to znamená, že keď vidíte keď toto vidí policiu, tak ja musím utíkať. Ale môžeme si, nejako môžeme ísť na rovno. OK, super, tam nie je policajt, takže... Policajt! Niko tam. Neviem preč. Nechcem ísť do policajt. Počkaj. Tam je policajt. Musím robiť zlom. Ničím ešte. Dobre, ideme. Ja už idem zaparkovať a ideme končiť video. Nebo chcete pokračovať, tak pokračujte.
Dobre, pokračovať. Continue. Ježiš, asi čerpací se zničil, ja som zničil. Alright, let's go. Alright, let's go. Yes, right. Okay, ja idem za pamätať, ja už končím, už je 20 minút, je dlho. OK guys, to už je koniec video, keď sa video vám páči, tak dajte mi odbera, like, aj komentár, keď napíšte, že, neviem, niečo, to jedno, neviem, niečo napíšte do komentáru až do konca videa, takže keď sa video vám páči, takže dajte mi odbera, like a to je všetko, takže čau, ja to idem končiť video, musím kliknúť a je čas skončiť video. Ja neviem, jak môžem končiť video, hold on. Čaute.